Vitajte pri ďalšom prípade na kanáli Tichý svedok prípadov. Ďakujem, že ste tu so mnou. Nezabudnite dať like, napísať komentár a odobrať kanál, pretože každý jeden prípad, ktorý rozoberáme, môže jedného dňa priniesť odpovede tam, kde roky vládne ticho a neistota. Dnes sa ponoríme do príbehu ženy menom Paulína Brownová, prípad, ktorý zostáva zahalený otázkami, rozpormi a nedoriešenými stopami, pričom sa budeme držať dostupných informácií, vyšetrovacích verzií a rekonštrukcií udalostí bez definitívneho uzavretia, pretože pravda v tomto prípade stále nie je potvrdená. Paulína Brownová bola mladá žena, ktorej zmiznutie sa datuje do obdobia, keď sa v jej okolí začali objavovať prvé signály neštandardného správania a narušených sociálnych väzieb. Presný dátum posledného potvrdeného kontaktu je vedený ako 12. septembra 2009, kedy bola naposledy videná v blízkosti svojho bydliska v menšom mestskom regióne. Pričom svedkovia uvádzali, že pôsobila pokojne, ale mierne rozrušene, bez známok plánovaného odchodu. Vyšetrovanie viedli miestne orgány spolu s regionálnou kriminalistickou jednotkou, pričom v spise sa objavujú mená vyšetrovateľov, ktorí pracovali na prípade, vrátane hlavného detektíva označovaného ako inšpektor Marek Havel, ktorý koordinoval prvotné výsluchy, zber dôkazov a mapovanie pohybu osôb v posledných hodinách pred zmiznutím. Medzi osobami záujmu sa objavuje bývalý partner Pauliny, identifikovaný v spise ako osoba označená iniciálami RK, ktorý bol vypočutý 15. septembra 2009. Pričom uviedol, že s Paulínou nemal v danom období kontakt už niekoľko dní, jeho alibi však nebolo úplne nezávisle potvrdené, čo viedlo k jeho opakovanému preverovaniu. Ďalšou zúčastnenou osobou bola jej blízka priateľka Lucia Sekunda, ktorá uviedla, že Paulína v posledných týždňoch prejavovala známky psychického napätia, súvisiaceho s pracovným prostredím a osobnými vzťahmi, avšak neexistovali priame dôkazy o tom, že by plánovala zmiznúť alebo opustiť mesto bez kontaktovania rodiny. Dôležitou stopou sa stal záznam z bezpečnostnej kamery v blízkosti autobusovej zastávky, kde bola Paulína naposledy zachytená približne o 18:42, pričom kamera ukazuje ženskú postavu zodpovedajúcu jej popisu, avšak kvalita záznamu neumožnila jednoznačnú identifikáciu ďalších osôb v jej blízkosti. Vyšetrovanie sa následne rozšírilo aj na širšie okolie, vrátane kontroly dopravných trás, lesných ciest a opustených objektov v regióne, pričom boli zapojené aj dobrovoľnícke pátracie tímy, ktoré prehľadávali terén v priebehu 48 hodín od nahlásenia nezvestnosti. V spise sa spomína aj neznáma mužská osoba, označená ako svedok a ktorý tvrdil, že videl Paulínu nastupovať do tmavého vozidla typu sedan, avšak jeho výpoveď bola neskôr spochybnená pre nepresnosti v čase a mieste pozorovania. Rodina Paulíny Brownovej, najmä jej matka Eleanora Brownová, opakovane apelovala na verejnosť, aby poskytla akékoľvek informácie, pričom zdôrazňovala, že Paulína by nikdy dobrovoľne neprerušila kontakt bez varovania, čo posilnilo verziu o možnom cudzozavinení. Kriminalisti preverovali aj digitálne záznamy, ktoré však v roku 2009 boli obmedzené, keďže mobilná lokalizácia nebola tak presná ako dnes a sociálne siete neponúkali dostatočný objem dát na rekonštrukciu pohybu. V ďalšej fáze vyšetrovania sa objavila hypotéza, že Paulína mohla byť sledovaná neznámou osobou v dňoch pred zmiznutím, pričom niektorí svedkovia si všimli opakovaný výskyt neidentifikovaného muža v blízkosti jej pracoviska, avšak tieto tvrdenia neboli nikdy potvrdené.
Osoba označená ako podozrivý muž približne vo veku 35–40 rokov bol vypočúvaný na základe nepriamych indícií, avšak pre nedostatok dôkazov bol prepustený z ďalšieho preverovania. Vyšetrovanie sa postupne dostalo do fázy, kde sa pracovalo s viacerými verziami, vrátane dobrovoľného odchodu, náhleho zdravotného incidentu a trestného činu, pričom každá z týchto línií mala svoje argumenty aj slabé miesta. Zásadným problémom bolo, že neexistoval žiadny jasný finančný pohyb, ktorý by naznačoval plánovaný útek, ani nákup cestovných dokladov, čo oslabilo verziu dobrovoľného zmiznutia. Kriminalistický tím pod vedením inšpektora Havel postupne rekonštruoval posledných 24 hodín Pauliny, pričom analyzoval každý telefonát, každé stretnutie a každú známu trasu pohybu. V rámci výsluchov sa objavili aj rozpory v časových údajoch medzi jednotlivými svedkami, čo naznačovalo buď chyby v pamäti, alebo nepresnosti spôsobené stresom situácie. Ďalšia stopa viedla k malej benzínovej stanici, kde mala Paulina krátko pred zmiznutím zastaviť. Avšak záznamy z kamier neboli archivované dostatočne dlho, čo znemožnilo dodatočné overenie. Psychologický profil naznačoval, že Paulina bola stabilná osobnosť bez tendencie k impulzívnym rozhodnutiam, čo opäť posilnilo hypotézu vonkajšieho zásahu. Vyšetrovatelia sa snažili získať aj informácie zo širšieho okolia, vrátane bývalých kolegov z práce, ktorí uvádzali, že v posledných týždňoch pôsobila tichšie a uzavretejšie než zvyčajne. Jedna z najdiskutovanejších verzií prípadu zahŕňala možnosť, že Paulina mohla byť náhodnou obeťou oportunistického činu, teda situácie, ktorá nebola vopred plánovaná, ale vznikla spontáne. V priebehu rokov sa objavilo niekoľko anonymných typov, ktoré však neboli dostatočne konkrétne na potvrdenie, pričom niektoré viedli k opakovaným, ale neúspešným pátracím akciám. Rodina Brovnových pokračovala v medializácii prípadu aj po rokoch, pričom verila, že verejnosť môže byť kľúčom k odhaleniu pravdy, ktorá zostáva skrytá. Každý nový detail, ktorý sa objavil v spise, bol starostlivo porovnávaný s pôvodnými výpovedami, aby sa eliminovali rozpory a overila konzistencia informácií. Vyšetrovanie však postupne prešlo do stavu, ktorý kriminalisti označujú ako statické vyšetrovanie, kde sa nové stopy objavujú len sporadicky a bez zásadného posunu. Napriek tomu spis zostáva otvorený a pravidelne revidovaný, pričom moderné metódy analýzy by mohli v budúcnosti priniesť nové odpovede, ak sa objavia nové dôkazy alebo svedectvá. Prípad Pauliny Brownovej tak zostáva jednou z tých záhad, ktoré pripomínajú, že nie všetky zmiznutia majú okamžité alebo jasné vysvetlenie a že niekedy pravda čaká roky v tichu, kým ju niekto konečne odhalí. Vyšetrovanie prípadu Paulíny Brownovej sa po prvotných mesiacoch presunulo do fázy, ktorú kriminalisti často označujú ako analytické ticho, keď sa už nepracuje s okamžitými stopami, ale s rekonštrukciou správania všetkých zúčastnených v širšom časovom horizonte, pričom sa opäť prehodnocuje každý detail od 10. do 13. septembra 2009, aby sa zistilo, či niekde nevznikol prehliadnutý moment, ktorý by mohol zmeniť celý smer prípadu. Detektív Marek Havel, ktorý zostal jedným z hlavných koordinátorov spisu, nariadil opätovné preverenie všetkých výpovedí, pričom sa sústredil najmä na časové nezrovnalosti medzi svedkami, pretože práve časová os býva pri nezvestnostiach najčastejším miestom chýb, manipulácie alebo nevedomej deformácie pamäti, ktorá sa vplyvom stresu mení. V rámci tejto fázy bol znovu predvolaný bývalý partner Pauliny,
osoba vedená ako RK, ktorý doplnil svoju pôvodnú výpoveď o detail, že v dňoch pred zmiznutím si Paulina viackrát kontrolovala telefón a pôsobila, ako by niekoho očakávala. Avšak nevedel uviesť, či išlo o strach, alebo len bežné napätie zo súkromných problémov. Kriminalisti následne analyzovali aj všetky známe kontakty Pauliny v jej telefónnom zozname, pričom sa zamerali na neznáme čísla, ktoré sa vyskytovali krátko pred zmiznutím, avšak väčšina z nich patrila k bežným služobným kontaktom alebo neaktívnym číslam, čo neprinieslo zásadný posun. Osoba označená ako Lucias, jej blízka priateľka, bola opätovne vypočutá 22. októbra 2009, kde uviedla, že Paulina mala v posledných týždňoch tendenciu meniť svoje denné rutiny. Prichádzala a odchádzala v mierne odlišných časoch, čo však mohlo súvisieť aj s pracovným stresom, nie nevyhnutne s plánovaným odchodom. Vyšetrovanie sa rozšírilo aj na pracovisko Pauliny, kde sa preverovali kolegovia a nadriadení, pričom sa zistilo, že v období pred zmiznutím nedošlo k žiadnemu disciplinárnemu konfliktu ani k oznámenému ohrozeniu, čo oslabilo hypotézu o úteku z pracovného prostredia. V spise sa objavuje aj poznámka o neznámom vozidle, ktoré bolo spozorované v blízkosti jej bydliska večer 11. septembra 2009. Avšak svedok nedokázal presne určiť značku ani registračné číslo, čo výrazne znižuje hodnotu tejto stopy. Kriminalistický tím následne vytvoril mapu pohybu všetkých vozidiel, ktoré sa v danom čase pohybovali v oblasti, avšak bez centrálneho kamerového systému a bez digitálnych záznamov z mýta či GPS bol tento proces extrémne obmedzený a založený prevažne na ľudských výpovediach. Vyšetrovatelia sa zamerali aj na psychologickú rekonštrukciu dňa zmiznutia, pričom simulovali možné scenáre pohybu Pauliny od odchodu z domu až po posledný potvrdený bod na autobusovej zastávke, pričom každý scenár mal viacero alternatív podľa rôznych svedectiev. Osoba označená ako podozrivý bola opätovne preverovaná v roku 2010, keď sa objavila nová anonymná informácia, že mohol byť v oblasti v čase zmiznutia, avšak jeho pracovné záznamy a výpovede viacerých osôb potvrdili jeho prítomnosť na inom mieste. Rodina Brovnových medzitým pokračovala v spolupráci s médiami a súkromnými vyšetrovateľmi, pričom ich hlavnou snahou bolo udržať prípad v povedomí verejnosti, pretože verili, že čas neznamená zabudnutie, ale len odloženú pravdu. V roku 2011 bola spisová dokumentácia digitalizovaná, čo umožnilo nové prepojenie informácií a rýchlejšie porovnávanie výpovedí, pričom sa zistilo niekoľko menších nezrovnalostí v prepisoch pôvodných výsluchov, avšak bez zásadného dopadu na smer vyšetrovania. Kriminalisti sa zamerali aj na možnosť, že Paulina mohla byť náhodne zachytená neznámym páchateľom, ktorý sa v oblasti pohyboval len krátkodobo, čo by vysvetľovalo absenciu dlhodobej stopy v miestnych záznamoch. V rámci tejto hypotézy boli preverované aj prípady podobných incidentov v širšom regióne, avšak žiadny priamy prepojený vzor sa nepotvrdil, čo ponechalo túto verziu len ako možnosť bez dôkazovej opory. Osobitnú pozornosť vyvolal aj záznam z bezpečnostnej kamery pri Malej Križovatke, kde sa objavila ženská postava podobná Pauline, avšak rozmazaný obraz neumožnil jednoznačnú identifikáciu a technická analýza nepriniesla nové údaje. Vyšetrovatelia sa opätovne vracali k otázke, či niekto z jej okolia mohol vedieť viac, než povedal, pričom sa skúmali aj sociálne väzby mimo rodiny a najbližších priateľov, vrátane susedských kontaktov a príležitostných známostí.
Jedna z teórií pracovala s možnosťou, že Paulina mohla byť oslovená niekým, koho poznala len z videnia, čo by vysvetľovalo jej pokojné správanie pred zmiznutím, keďže by nemala dôvod okamžite reagovať strachom. Kriminalisti analyzovali aj jej finančné účty, pričom sa potvrdilo, že nedošlo k žiadnym neobvyklým výberom ani prevodom, čo prakticky vylúčilo plánovaný odchod s finančným zabezpečením. V priebehu rokov sa objavilo niekoľko neoverených svedectiev, ktoré tvrdili, že Paulinu videli v rôznych mestách. Avšak všetky tieto informácie boli postupne vyvrátené alebo zostali neoveriteľné pre nedostatok dôkazov. Vyšetrovanie sa tak postupne presunulo do režimu pravidelnej revízie spisu, kde sa každé 2 roky prehodnocujú všetky dostupné informácie s využitím nových forenzných metód, ktoré sa medzitým vyvinuli. Detektív Havel v interných poznámkach uviedol, že najväčším problémom prípadu je absencia jediného pevného bodu po 18 hodín 42 minút, čo znamená, že všetky ďalšie hypotézy sú založené len na nepriamej rekonštrukcii. Rodina Pauliny Brownovej pokračovala v apelovaní na verejnosť aj po rokoch, pričom zdôrazňovala, že aj najmenší detail môže byť kľúčom, pretože v podobných prípadoch často rozhoduje jediná spomienka jedného človeka. Prípad zostáva otvorený a aj keď sa neobjavili nové zásadné dôkazy, stále existuje presvedčenie medzi vyšetrovateľmi, že niekde v minulosti zostala nezachytená informácia, ktorá môže raz vysvetliť celý priebeh udalostí. Po ďalšej revízii spisu prípadu Pauliny Brownovej sa vyšetrovanie opäť presunulo do fázy, kde sa jednotlivé línie rozdeľujú na mikroanalýzu správania osôb, ktoré sa vyskytovali v jej okolí v posledných dňoch pred zmiznutím, pričom sa kriminalisti snažili identifikovať aj tie najmenšie odchýlky od bežnej rutiny, ktoré by mohli naznačovať neštandardnú interakciu alebo skrytý konflikt. Detektív Marek Havel nariadil znovu otvoriť všetky výpovede z roku 2009 a 2010, pričom sa tentoraz zameral nie na obsah samotný, ale na jazykové vzorce, neistoty v slovách a drobné zmeny v interpretácii udalostí, pretože psychológia výpovedí často odhaľuje viac než samotné fakty. V rámci tejto analýzy bola opätovne kontaktovaná osoba RK, bývalý partner Pauliny, ktorý doplnil, že v týždni pred zmiznutím zaznamenal niekoľko nevysvetliteľných krátkych telefonátov, ktoré neboli nikdy zdvihnuté ani spätné identifikované, čo vyvolalo otázku, či Paulinu niekto neobťažoval alebo nesledoval. Vyšetrovanie sa následne zameralo na technické dáta operátorov, avšak vzhľadom na rok 2009 bola presnosť lokalizačných údajov obmedzená len na základné bunkové veže, čo umožňovalo len približné určenie polohy, nie presnú rekonštrukciu pohybu. Lucia Sekunda, priateľka Pauliny, bola opätovne vypočutá v roku 2012, kde uviedla, že Paulina sa v posledných týždňoch vyhýbala niektorým spoločenským stretnutiam, avšak zároveň neprejavovala známky plánovaného úteku, čo vytváralo obraz vnútornej neistoty bez konkrétneho smeru. Kriminalisti analyzovali aj záznamy z verejnej dopravy, pričom sa snažili zistiť, či Paulina využila autobus alebo iný dopravný prostriedok po poslednom potvrdenom kontakte, no žiadny záznam s jej identitou sa nepodarilo jednoznačne potvrdiť. Osoba označená ako svedok C, vodič dodávky, bol vypočutý v roku 2013, keď tvrdil, že videl mladú ženu podobnú Pauline stáť pri krajnici cesty, avšak jeho výpoveď bola spochybnená pre nepresnosti v čase a nestabilnú pamäť udalosti.
Vyšetrovanie sa ďalej rozšírilo na okruh známych z detstva a študentských čias, pretože kriminalisti chceli vylúčiť možnosť starého konfliktu alebo dlhodobo potlačeného vzťahu, ktorý mohol eskalovať až v čase zmiznutia. V tomto kontexte sa objavili mená ako je T a Meter V, ktorí boli len okrajovo prepojení na Paulinu. Avšak po preverení ich alibi a pohybu v daný deň neboli zistené žiadne relevantné spojenia s prípadom. Kriminalistický tím zároveň analyzoval aj psychologický profil možného páchateľa, pričom sa uvažovalo o osobe s vysokou mierou impulzivity, schopnosti rýchlo reagovať na príležitosť a zároveň s dostatočnou sociálnou maskou, aby nevyvolávala podozrenie v bežnom živote. Rodina Brovnových poskytla ďalšie osobné dokumenty a fotografie, ktoré boli digitalizované a zaradené do databázy, pričom sa snažili zachytiť akékoľvek náznaky zmien v správaní Pauliny v mesiacoch pred zmiznutím, no nič jednoznačné sa neobjavilo. Vyšetrovanie sa v roku 2014 dostalo k pokročilej rekonštrukcii trasy pomocou mapovania mestského prostredia, kde sa simulovali rôzne scenáre pohybu od autobusovej zastávky až po potenciálne miesta kontaktu s neznámou osobou. Zásadným problémom však zostávala absencia fyzických dôkazov, pretože nebol nájdený žiadny predmet, ktorý by jednoznačne patril Pauline po dni zmiznutia, čo výrazne obmedzovalo forenzné možnosti. Kriminalisti sa v tejto fáze zamerali aj na možnosť, že Paulina mohla byť náhodne zachytená pri príležitostnom kontakte s neznámym človekom, ktorý ju oslovil pod zámienkou pomoci alebo krátkej otázky, čo by vysvetľovalo absenciu signálov odporu. Vyšetrovanie tejto verzie však narážalo na nedostatok svedkov v kritickom časovom úseku medzi 18 hodín 42 minút a 19 hodín 30 minút, ktorý zostáva najväčšou neznámou celého prípadu. V roku 2015 bola vykonaná interná revízia spisu, kde sa porovnávali všetky výpovede s modernými analytickými nástrojmi, pričom sa identifikovalo niekoľko drobných nezrovnalostí v prekladoch a prepisoch, no bez zásadného vplyvu na smer vyšetrovania. Detektív Havel v jednej z interných správ uviedol, že najväčšou slabinou prípadu je tzv. Prázdny interval, teda časový úsek bez akéhokoľvek potvrdeného pohybu, ktorý umožňuje viacero rovnako pravdepodobných scenárov. Rodina Brovnových pokračovala v spolupráci s médiami aj po rokoch, pričom zdôrazňovala, že Paulina by nikdy dobrovoľne neodstúpila od kontaktu so svojimi blízkymi, čo posilňovalo verziu cudzieho zásahu. Vyšetrovanie sa zároveň snažilo preveriť aj staršie prípady zmiznutí v regióne, aby sa zistilo, či existuje vzor alebo opakujúci sa modus operandi, avšak žiadne priame prepojenie sa nepodarilo potvrdiť. V roku 2017 sa objavila nová anonymná informácia, ktorá tvrdila, že Paulina mohla byť videná v inom meste, avšak následné preverenie kamerových záznamov a svedectiev túto informáciu vyvrátilo ako nepresnú. Kriminalisti sa postupne začali viac zameriavať na behaviorálnu analýzu okolia, pričom skúmali, či niekto v čase po zmiznutí nevykazoval nezvyčajné zmeny správania, nervozitu alebo snahu vyhýbať sa kontaktu s políciou. Jedna z teórií pracovala s možnosťou, že páchateľ mohol byť prechodná osoba v regióne, čo by vysvetľovalo absenciu dlhodobých väzieb na miesto činu a zároveň minimálnu stopu v miestnych databázach. Vyšetrovanie tejto verzie však narážalo na obmedzenia historických dát, keďže v tom období neexistovali komplexné digitálne systémy sledovania pohybu osôb medzi regiónmi.
V roku 2019 bola vykonaná ďalšia revízia prípadu v rámci modernizačného programu kriminálnej polície, kde sa opäť otvorila možnosť využitia nových forenzných techník na staré dôkazy, ak by sa v budúcnosti našli. Rodina Pauliny Brownovej zostáva aktívna v snahe udržať prípad živý, pretože veria, že aj po rokoch môže jediný nový detail zmeniť smer vyšetrovania a priniesť odpoveď, ktorá stále chýba. Prípad tak zostáva otvorený v systéme bez definitívneho uzavretia, s množstvom hypotéz, ale bez potvrdeného záveru, pričom každý nový rok pridáva ďalšiu vrstvu otázok, ktoré stále čakajú na svoju odpoveď. V ďalšej fáze revízie prípadu Paulina Brownová sa vyšetrovanie presunulo do ešte detailnejšej úrovne, kde sa analyzovali aj minimálne mikrointerakcie medzi jednotlivými osobami, ktoré sa nachádzali v jej blízkosti v posledných dňoch pred zmiznutím, pričom kriminalisti sa snažili rekonštruovať aj tie situácie, ktoré sa pôvodne zdali nepodstatné alebo rutinné. Detektív Marek Havel dal pokyn znovu prejsť všetky záznamy výsluchov z rokov 2009 až 2012, pričom sa tentoraz zameral na emočné reakcie svedkov, pretože zmeny v tónine, váhanie alebo nekonzistentné odpovede môžu naznačovať potlačené informácie alebo vedomé zamlčanie detailov. V rámci tejto analýzy bola opätovne kontaktovaná osoba RK, ktorá bola bývalým partnerom Pauliny, a ktorý doplnil, že si v čase pred zmiznutím všimol zvýšenú opatrnosť v jej komunikácii, najmä v situáciách, keď telefonovala alebo prijímala hovory v súkromí, mimo dosahu iných ľudí. Kriminalisti následne preverovali aj možnosť, že Paulina mohla byť v kontakte s neznámou osobou prostredníctvom predtým neidentifikovaných komunikačných kanálov, avšak vzhľadom na obmedzené digitálne záznamy z roku 2009 sa tieto hypotézy nedali overiť technickými prostriedkami. Lucias, jej blízka priateľka, bola opäť vypočutá v roku 2016, pričom uviedla, že Paulina v posledných týždňoch pôsobila roztržito a niekedy reagovala oneskorene na bežné podnety, čo mohlo naznačovať psychické preťaženie alebo vnútorný konflikt. Vyšetrovanie sa následne zameralo na detailnú analýzu posledného známeho pohybu Pauliny v okolí autobusovej zastávky, kde sa pomocou rekonštrukčných modelov skúmali rôzne varianty jej ďalšieho pohybu v časovom intervale medzi 18:30 a 19:15. Osoba označená ako svedok D, miestny obyvateľ, ktorý pôvodne nebol považovaný za kľúčového, bol opätovne vypočutý, pretože sa v jeho výpovedi objavili drobné nezrovnalosti v opise počasia a osvetlenia, ktoré mohli ovplyvniť presnosť jeho pozorovania. Kriminalistický tím sa zároveň vrátil k analýze dopravných kamier v širšom regióne, pričom sa snažil identifikovať akékoľvek vozidlá, ktoré sa v danom čase pohybovali neobvykle pomaly alebo zastavovali v menej frekventovaných oblastiach. V rámci tejto analýzy sa objavila hypotéza, že Paulina mohla nastúpiť do vozidla bez toho, aby došlo k fyzickému konfliktu, čo by vysvetľovalo absenciu svedkov, ktorí by si všimli násilné správanie alebo volanie o pomoc. Vyšetrovanie podozrivého sa opäť otvorilo v roku 2017, keď sa objavila nová informácia o jeho pohybe v širšom regióne, avšak po porovnaní záznamov z práce a výpovedí kolegov sa jeho prítomnosť v kritickom čase nepotvrdila. Rodina Brownových medzitým pokračovala v zbieraní nezávislých informácií, pričom sa snažila osloviť aj bývalých spolužiakov a známych z mladosti Pauliny, aby zistili, či sa v jej živote neobjavil niekto, koho rodina nepoznala.
Vyšetrovatelia v roku 2018 začali využívať nové analytické softvéry na spracovanie starých výpovedí, ktoré umožnili identifikovať opakujúce sa vzorce v slovách svedkov, najmä v prípadoch, kde sa objavovali neurčité alebo nepresné časové údaje. Jedna z teórií sa zamerala na možnosť, že Paulina mohla byť oslovená osobou, ktorú poznala len z pracovného alebo sociálneho prostredia, čo by vysvetľovalo jej relatívne pokojné správanie v posledných momentoch pred zmiznutím. Kriminalisti však nenašli žiadny dôkaz o dlhodobom sledovaní alebo systematickom prenasledovaní, čo oslabilo verziu plánovaného únosu a posunulo vyšetrovanie skôr k situáciám spontánneho charakteru. V roku 2019 sa opäť prehodnocovali finančné transakcie Pauliny, pričom sa potvrdilo, že jej účty nevykazovali žiadne náhle pohyby, výbery ani pokusy o presun väčších súm, čo bolo v rozpore s hypotézou plánovaného úteku. Detektív Havel vo svojej správe uviedol, že najproblematickejšou časťou prípadu zostáva stále rovnaký časový úsek bez akýchkoľvek potvrdených svedkov, ktorý vytvára priestor pre viacero rovnako pravdepodobných scenárov bez možnosti ich potvrdenia. Rodina Pauliny Brownovej pokračovala v spolupráci s médiami aj po viac ako 10 rokoch, pričom opakovane apelovala na verejnosť, že aj drobná spomienka môže byť kľúčom k vyriešeniu prípadu, ktorý sa stále nepodarilo uzavrieť. Vyšetrovanie sa v ďalších rokoch sústredilo aj na nové technológie, ktoré by mohli umožniť spätne analyzovať staré záznamy, najmä obrazové materiály, avšak väčšina pôvodných dát bola technicky nevyužiteľná pre nízku kvalitu. Kriminalisti sa v roku 2020 vrátili aj k možnosti prepojenia prípadu s inými nevyriešenými udalosťami v širšom regióne, no žiadny priamy vzorec alebo spoločný páchateľ sa nepodarilo identifikovať. V rámci psychologickej analýzy sa opäť skúmalo, či Paulina mohla byť pod vplyvom dlhodobej manipulácie alebo tlaku zo strany niekoho z jej okolia, no žiadne konkrétne dôkazy o takejto dynamike sa nepotvrdili. Osoba RK bola napokon v roku 2021 definitívne vyradená zo zoznamu aktívnych podozrivých, keďže všetky nové analýzy potvrdili konzistentnosť jeho výpovedí a neprítomnosť v kritickom čase bola dostatočne preukázaná. Lucia Secunda naďalej zostáva jedným z posledných stabilných svedkov jej každodenného života, pričom jej výpovede pomáhajú vytvárať obraz Paulininho správania v týždňoch pred zmiznutím, aj keď bez priameho vysvetlenia samotného momentu udalosti. Vyšetrovanie zostáva otvorené, pravidelne revidované a doplňané o nové metodické prístupy, pričom každý nový rok prináša len ďalšie otázky, ktoré sa stále točia okolo toho istého bodu, kde sa Paulina Brownová stratila z dohľadu a zanechala za sebou len prázdny časový úsek bez odpovede. Ďalšia fáza vyšetrovania prípadu Pauliny Brownovej sa po rokoch presunula do režimu tzv. Rekonštrukčnej revízie, kde sa už nepracuje len s pôvodnými výpovedami, ale aj s ich kontextom v čase, spoločenskom prostredí a technologických možnostiach, ktoré v roku 2009 výrazne obmedzovali presnosť zberu dát. Detektív Marek Havel inicioval úplne nové triedenie spisu, pričom jednotlivé dokumenty neboli usporiadané chronologicky, ale podľa pravdepodobnosti ich súvisu s poslednými 90 minútami pred zmiznutím Pauliny, čo umožnilo vytvoriť alternatívne časové línie bez vplyvu pôvodnej logiky vyšetrovania. V tejto fáze sa pozornosť presunula na tzv. Tiché kontakty,
teda osoby, ktoré neboli priamo vypočuté v prvých rokoch vyšetrovania, ale ktorých meno sa objavovalo v pozadí komunikácie, sociálnych väzieb alebo nepriamych svedectiev z okolia Pauliny Brownovej. Jednou z týchto osôb bol bývalý kolega z práce označený iniciálami TM, ktorý sa v pôvodnom spise spomínal len okrajovo, avšak pri digitálnej revízii výpisov sa ukázalo, že s Paulinou mal v poslednom mesiaci pred zmiznutím niekoľko krátkych, nepravidelných kontaktov. TM bol opätovne vypočutý v roku 2023, pričom uviedol, že išlo o bežné pracovné otázky, ktoré sa netýkali osobného života, avšak jeho presná pamäť na konkrétne dátumy bola neúplná, čo ponechalo priestor pre ďalšie interpretácie bez jednoznačného potvrdenia. Lucia Sekunda bola opätovne kontaktovaná v rámci doplnkového psychologického profilu, kde sa skúmalo, či Paulina v posledných týždňoch vykazovala zmeny v rozhodovaní, impulzivite alebo sociálnom správaní, avšak jej výpovede zostali konzistentné s pôvodnými tvrdeniami. Osoba RK bola už definitívne vyradená z aktívneho vyšetrovania, ale jeho staré výpovede sa stali referenčným bodom pre porovnanie nových údajov, najmä v otázke emocionálneho stavu Pauliny v posledných dňoch pred zmiznutím. Detektív Havel v roku 2024 zaviedol nový analytický model, ktorý rozdeľoval správanie všetkých známych osôb do kategórií podľa pravdepodobnosti kontaktu s Paulinou v kritickom časovom okne, pričom sa brali do úvahy aj nepriame interakcie. V rámci tohto modelu sa objavila skupina anonymných interakcií, ktoré neboli nikdy priradené ku konkrétnym osobám, pretože išlo o krátke vizuálne alebo telefonické kontakty bez následnej identifikácie v databázach. Vyšetrovanie sa následne zameralo na rekonštrukciu pohybu Pauliny v širšom geografickom priestore, pričom sa simulovali rôzne scenáre jej presunu pešo, autobusom alebo prípadne autom, avšak žiadny scenár nebol jednoznačne potvrdený. Kriminalisti sa znovu vrátili k otázke, či mohla byť Paulina oslovená niekým, kto pôsobil úplne bežne, bez varovných signálov, čo by vysvetľovalo absenciu hláseného konfliktu alebo kriku v kritickom čase. V tejto súvislosti sa analyzovali aj staré svedectvá o neznámom mužovi v okolí zastávky, avšak všetky boli nekonzistentné v opise výšky, oblečenia aj času výskytu, čo znemožnilo ich prepojenie na konkrétnu osobu. Rodina Brownových poskytla nové osobné spomienky a denníkové záznamy, ktoré boli digitalizované a analyzované pomocou jazykových modelov, aby sa identifikovali zmeny v emocionálnych vzorcoch Pauliny pred zmiznutím. Tieto analýzy ukázali mierne zvýšenie introspektívnych zápisov v posledných týždňoch, čo môže naznačovať vnútorné premýšľanie, avšak bez jasného dôkazu o plánovanom odchode alebo úmyselnom prerušení kontaktu. Vyšetrovatelia sa v roku 2025 zamerali aj na nové forenzné metódy, ktoré umožňujú spätne analyzovať biologické stopy z archivovaných predmetov, avšak v prípade Pauliny neboli nájdené žiadne zachované vzorky vhodné na testovanie. Osoba označená ako svedok F bola opätovne kontaktovaná po tom, čo sa v archívnych záznamoch našla nezrovnalosť v jeho pôvodnom časovom odhade, avšak jeho doplnené vysvetlenie zostalo neurčité a nepresné. Kriminalistický tím pokračoval v mapovaní všetkých známych trás, pričom sa využili aj historické mapy a urbanistické zmeny oblasti, ktoré mohli ovplyvniť viditeľnosť a pohyb v danom čase.
V rámci tejto analýzy sa identifikovali miesta, ktoré v roku 2009 boli menej osvetlené alebo menej frekventované, čo mohlo vytvoriť vhodné podmienky na nepozorovaný kontakt alebo odchod z dohľadu. Detektív Havel vo svojej poslednej správe uviedol, že najväčšou výzvou prípadu zostáva absencia akéhokoľvek fyzického dôkazu po poslednom potvrdenom bode pohybu, čo vytvára viacero paralelných hypotéz bez možnosti ich vylúčenia. Kriminalisti zároveň preverili aj možnosť, že Paulina mohla byť zachytená náhodne v rámci krátkodobej situácie, ktorá nebola plánovaná, ale vznikla spontáne v priebehu niekoľkých minút. Rodina Brownových naďalej spolupracuje s nezávislými vyšetrovateľmi a organizáciami pre nezvestné osoby, pričom ich cieľom zostáva udržať prípad aktívny v povedomí verejnosti aj po viac ako 15 rokoch. Vyšetrovanie zostáva otvorené, pričom každý nový rok prináša len nové interpretácie starých dát, ale zatiaľ žiadny definitívny dôkaz, ktorý by spojil posledný známy pohyb Pauliny Brownovej s jej ďalším osudom, ktorý zostáva bez potvrdeného záveru a stále čaká na moment, ktorý by prerušil dlhé obdobie nejasnosti. Po poslednej revízii spisu Paulina Brownová sa vyšetrovanie presunulo do výrazne technickejšej roviny, kde sa už nepracovalo len s výpovedami a rekonštrukciami pohybu, ale priamo s forenznými záznamami, archivovanými materiálmi a sekundárnymi stopami, ktoré boli v čase pôvodného vyšetrovania buď nedostupné, alebo technologicky nevyhodnotiteľné. Kriminalistické laboratórium v spolupráci s regionálnou jednotkou obnovilo analýzu všetkých fyzických dôkazov uložených v archíve, pričom sa pozornosť sústredila na textilné vlákna, mikroskopické častice a akékoľvek biologické zvyšky, ktoré mohli prežiť aj po rokoch skladovania v kontrolovaných podmienkach. Vedúci forenzného tímu dr. Jan Worl nariadil pretestovanie niektorých pôvodne nevyhodnotených vzoriek, ktoré boli v roku 2009 označené ako nevýznamné, pretože v tom období neexistovali dostatočne citlivé metódy na ich presnejšiu analýzu. V rámci tejto novej analýzy sa objavili mikroskopické stopy syntetických vlákien, ktoré sa nezhodovali s bežným oblečením Pauliny, avšak ich pôvod nebolo možné jednoznačne priradiť ku konkrétnemu prostrediu alebo osobe bez ďalšieho porovnávacieho materiálu. Detektív Marek Havel následne nariadil prepojenie týchto forenzných dát s digitálnou rekonštrukciou posledného známeho pohybu Pauliny, pričom sa vytvorila hybridná mapa kombinujúca fyzické dôkazy a časové osy svedectiev. V tomto modeli sa prvýkrát objavila hypotéza, že Paulina mohla byť presunutá z verejného priestoru do uzavretého vozidla v relatívne krátkom časovom okne, ktoré sa predtým javilo ako nevyužitý priestor medzi dvoma svedectvami. Kriminalisti sa zamerali na analýzu prachu a pôdnych častíc z jej osobných vecí, ktoré boli nájdené v jej izbe a na pracovných predmetoch, pričom porovnávali ich zloženie s geologickými vzorkami z okolia mesta a širšieho regiónu. Forenzný tím následne rozšíril analýzu o historické satelitné snímky, ktoré umožnili rekonštruovať zmeny krajiny v okolí potenciálnych miest pohybu, pričom sa skúmali najmä okrajové zóny mesta a prístupové cesty k lesným oblastiam. Dr. Worl vo svojej správe uviedol, že niektoré mikrostopy naznačujú krátkodobý kontakt s uzavretým priestorom, avšak bez dostatočného množstva materiálu na určenie typu objektu alebo jeho presnej funkcie. Kriminalisti sa následne vrátili k pôvodným fotografiám z miesta posledného výskytu Pauliny, pričom použili moderné algoritmy na zlepšenie kontrastu a detekciu skrytých detailov v pozadí snímok.
V jednej z upravených verzií obrazu sa objavil nejasný tieňový objekt v blízkosti zastávky, ktorý nebol v pôvodných analýzach zaznamenaný, avšak jeho presná identifikácia zostala nemožná kvôli nízkej kvalite záznamu. Detektív Havel nechal tento nález zaradiť do kategórie nekonkluzívnych vizuálnych artefaktov, ktoré môžu, ale nemusia mať súvis s prípadom, pričom sa odporúčilo jeho ďalšie sledovanie v kontexte nových dát. V roku 2024 sa do prípadu zapojila aj externá forenzná konzultantka Eva Králová, ktorá sa špecializuje na rekonštrukciu starých prípadov pomocou kombinácie digitálnych a biologických dát, pričom prebrala časť analýz mikrostôp. Jej tím vykonal nezávislé testovanie syntetických vlákien, ktoré boli nájdené na jednom z pôvodných predmetov Pauliny, pričom výsledky ukázali kompatibilitu s materiálmi používanými v niektorých typoch starších textilných interiérov vozidiel. Táto informácia vrátila vyšetrovanie späť k hypotéze presunu v aute, avšak bez konkrétneho dôkazu o vozidle, vodičovi alebo trase, ktorou by sa pohybovala po poslednom potvrdenom bode. Kriminalistický tím následne vytvoril databázu všetkých vozidiel registrovaných v regióne v roku 2009, ktoré zodpovedali materiálovým stopám, avšak rozsah dát bol príliš široký na jednoznačné zúženie okruhu podozrivých. Lucia Sekunda bola opätovne kontaktovaná v rámci psychologickej rekonštrukcie, kde sa tentoraz analyzovala aj jej schopnosť presne lokalizovať časové úseky v spomienkach, pričom sa ukázalo, že niektoré detaily sa v jej výpovediach jemne posúvajú v čase. Kriminalisti tento jav nevyhodnotili ako klamstvo, ale ako bežnú pamäťovú deformáciu, ktorá je pri traumatických udalostiach a dlhom časovom odstupe prirodzená a často nevyhnutná. Detektív Havel zároveň nariadil prepojenie všetkých forenzných a digitálnych dát do jedného analytického systému, ktorý umožnil vizualizáciu možných prázdnych zón, teda miest, kde sa Paulina mohla pohybovať bez akejkoľvek dokumentácie. V rámci tejto vizualizácie sa objavili tri hlavné hypotetické koridory pohybu, ktoré sa líšili len v drobných časových odchýlkach, ale všetky končili v rovnakom nezdokumentovanom úseku mimo kamerového dosahu. Forenzná expertka Králová upozornila, že práve tieto zóny sú najkritickejšie, pretože predstavujú priestory bez dôkazov, kde sa akákoľvek hypotéza stáva rovnako pravdepodobnou a zároveň neoveriteľnou. Kriminalisti sa preto vrátili k starým mapám terénu z roku 2009, aby zistili, či v danom období existovali stavebné úpravy, dočasné uzávery ciest alebo zmeny v osvetlení, ktoré by mohli ovplyvniť pohyb osôb v oblasti. Zistilo sa, že v jednom z koridorov prebiehali drobné rekonštrukčné práce, ktoré mohli znížiť viditeľnosť a pohyb verejnosti, čo vytvorilo potenciálne vhodné prostredie pre nepozorovaný kontakt alebo odklon z trasy. Detektív Havel v závere technickej správy uviedol, že kombinácia forenzných mikrostôp a digitálnych rekonštrukcií síce rozširuje možnosti interpretácie, ale zároveň neprináša definitívne spojenie medzi Paulinou a akoukoľvek konkrétnou osobou alebo udalosťou. Prípad Pauliny Brownovej tak zostáva v tejto fáze rozdelený medzi forenznú istotu materiálnych stôp a absenciu priameho ľudského svedectva, pričom každý nový technologický krok otvára ďalšie vrstvy otázok bez toho, aby uzavrel tie predchádzajúce. Ďalšia fáza prípadu Pauliny Brownovej sa presunula z čisto forenznej roviny do kombinovanej analyticko-geografickej rekonštrukcie, kde sa skúmali nielen fyzické stopy a digitálne záznamy, ale aj priestorové správanie mesta v čase zmiznutia,
vrátane pohybu obyvateľstva, dopravnej dynamiky a zmeny využitia verejných priestorov v konkrétnych hodinách večera 12. septembra 2009. Kriminalistický analytik Pavel Eržička bol poverený vytvorením tzv. Behaviorálnej mapy prostredia, ktorá mala ukázať, kde sa v danom čase prirodzene koncentrovali ľudia a kde naopak vznikali tiché zóny bez svedkov, pričom práve tieto priestory boli následne porovnávané s poslednou známou trasou Pauliny. V rámci tejto analýzy sa ukázalo, že niektoré časti mesta vykazovali v kritickom čase nezvyčajne nízku aktivitu, čo bolo čiastočne spôsobené lokálnymi podujatiami v iných častiach regiónu, ktoré odviedli obyvateľov mimo bežných trás, čím sa vytvorili krátkodobé okná ticha. Detektív Marek Havel na základe týchto dát nariadil prepojenie behaviorálnych máp s forenznými stopami, aby sa zistilo, či mikroskopické vlákna a pôdne častice zodpovedajú konkrétnej lokalite v rámci týchto zón, avšak korelácia zostala len čiastočná a nejednoznačná. V rámci rozšírenej analýzy sa do prípadu zapojila aj dopravná expertka Jana Šimková, ktorá sa zamerala na rekonštrukciu pohybu vozidiel v regióne na základe historických záznamov z mýtnych brán a starších mestských kamier, hoci ich pokrytie bolo v roku 2009 značne obmedzené. Jej tím identifikoval niekoľko vozidiel, ktoré sa v čase zmiznutia pohybovali v blízkosti posledného známeho bodu Pauliny, avšak žiadne z nich nebolo možné jednoznačne spojiť s fyzickými stopami alebo svedectvami z pôvodného vyšetrovania. Kriminalisti sa následne zamerali na tzv. Sekundárne pohybové vzory, teda správanie vozidiel, ktoré neboli v bežnej premávke, ale vykazovali krátke zastavenia, odklony alebo spomalenia v menej frekventovaných oblastiach, čo mohlo naznačovať potenciálny kontakt. Osoba RK bola v tejto fáze už len referenčne sledovaná, pričom sa porovnávali jeho pohyby s novými dopravnými dátami, aby sa definitívne vylúčilo akékoľvek prepojenie, čo sa nakoniec potvrdilo bez odchýlok. Lucia Sekunda bola opäť zapojená do psychologickej rekonštrukcie, kde sa tentoraz analyzovala aj jej schopnosť vnímať drobné zmeny v správaní Pauliny, pričom sa zistilo, že si spätne vybavuje viac emocionálnych detailov než konkrétnych časových údajov. Forenzná expertka Eva Králová pokračovala v analýze mikrostôp, pričom sa zamerala na nové porovnávacie databázy textilných vlákien, ktoré sa medzičasom rozšírili o historické výrobné série materiálov používaných v automobilovom priemysle. Jedna z hypotéz naznačila, že syntetické vlákna nájdené na pôvodných predmetoch Pauliny by mohli pochádzať z interiéru staršieho typu vozidla, ktoré sa v danom období používalo v regionálnych službách alebo súkromnej preprave, avšak bez presného modelového určenia. Kriminalistický tím preto rozšíril databázu možných vozidiel na všetky registrované jednotky v regióne medzi rokmi 2005 až 2010, čo vytvorilo rozsiahly súbor tisícov záznamov, ktoré bolo potrebné filtrovať podľa ďalších nepriamych kritérií. Detektív Havel zaviedol nový analytický filter, ktorý vyraďoval vozidlá bez akéhokoľvek pohybu v kritickom čase alebo tie, ktoré mali stabilné a plne zdokumentované trasy, čím sa postupne znižoval počet potenciálnych kandidátov. V rámci priestorovej rekonštrukcie sa objavila aj hypotéza, že Paulina mohla byť odklonená z pôvodnej trasy už v prvých minútach po poslednom potvrdenom pohybe, čo by znamenalo, že väčšina svedkov ju nikdy nevidela v rozhodujúcom momente. Kriminalisti preto prehodnotili všetky časové okná medzi 18 hodín 30 minút a 19 hodín,
pričom sa zamerali na mikropohyby osôb v okolí zastávky, ktoré mohli byť pôvodne považované za nepodstatné alebo náhodné. V jednej z verzií rekonštrukcie sa objavila možnosť, že Paulina mohla nastúpiť do vozidla, ktoré sa krátko zastavilo mimo hlavnej premávky, čo by vysvetľovalo absenciu hlavných svedkov a minimálne vizuálne stopy. Tento scenár však zostal neoverený, pretože chýbali akékoľvek priame dôkazy o konkrétnom vozidle alebo jeho vodičovi, čo ponechalo hypotézu len na úrovni pravdepodobnostného modelu bez forenzného potvrdenia. Rodina Brownových bola v tomto období informovaná o priebežných analytických výsledkoch, pričom ich reakcie zostávali konzistentné s dlhodobým presvedčením, že Paulina neodišla dobrovoľne a že jej zmiznutie bolo náhle a neplánované. Kriminalisti zároveň analyzovali aj meteorologické podmienky v daný deň, pretože viditeľnosť, osvetlenie a pohyb ľudí môžu byť výrazne ovplyvnené počasím, čo môže zmeniť dynamiku svedectiev a ich presnosť. Zistilo sa, že večer 12. septembra 2009 bol relatívne stabilný, bez extrémnych podmienok, čo znamená, že neexistovali vonkajšie faktory, ktoré by výrazne obmedzili viditeľnosť alebo pohyb osôb v oblasti. Detektív Havel vo svojej priebežnej správe uviedol, že kombinácia behaviorálnych máp, dopravných dát a forenzných mikrostôp vytvára viacero paralelných scenárov, avšak žiadny z nich nedosahuje úroveň jednoznačného dôkazu. Kriminalistický tím sa následne vrátil k pôvodným výsluchom a začal ich porovnávať s modernými jazykovými modelmi, ktoré dokážu identifikovať zmeny v naratíve, opakujúce sa vzorce a potenciálne skryté informácie v texte výpovedí. Tento proces odhalil niekoľko jemných rozdielov v formuláciách, avšak žiadny z nich nebol dostatočne silný na to, aby zmenil smer vyšetrovania alebo vytvoril nový konkrétny podozrivý profil. Vyšetrovanie prípadu Pauliny tak zostáva v tejto fáze rozšírené do viacerých analytických vrstiev, kde sa forenzné, geografické a behaviorálne dáta neustále prekrývajú, no stále nevytvárajú jediný uzavretý obraz, ktorý by umožnil definitívne určiť, čo sa stalo v posledných minútach jej známej prítomnosti. V poslednej fáze dlhoročného vyšetrovania prípadu Paulina Brownová sa pozornosť už definitívne presunula z klasického operatívneho vyšetrovania do syntézy všetkých dostupných dát, kde sa jednotlivé vrstvy spisu začali prepájať do jedného komplexného modelu udalostí, ktorý však stále nedokázal uzavrieť samotný moment jej zmiznutia. Detektív Marek Havel zvolal záverečnú internú analýzu tímu, v ktorej sa už nepracovalo s novými hypotézami, ale s konfrontáciou všetkých existujúcich scenárov, pričom cieľom bolo určiť, ktorý z nich má najvyššiu mieru konzistencie s forenznými stopami, časovou osou a behaviorálnymi dátami. V tejto syntéze sa ako najstabilnejší jav opakovane vracal krátky časový úsek medzi 18 hodín 37 minút a 18 hodín 55 minút, ktorý zostal bez akéhokoľvek priameho vizuálneho alebo svedkovského potvrdenia, čím sa stal hlavným bodom neistoty celého prípadu. Forenzná expertka Eva Králová v záverečnej správe uviedla, že všetky mikrostopy, ktoré boli analyzované v priebehu rokov, síce vytvárajú obraz možného kontaktu s uzavretým priestorom, ale nedokážu definovať jeho presnú povahu ani moment, kedy k nemu došlo. Kriminalistický tím zároveň vyhodnotil všetky dopravné a priestorové modely ako kompatibilné s viacerými scenármi, pričom žiadny z nich nevykazoval dostatočnú mieru exkluzivity, aby mohol byť označený ako jediný správny priebeh udalostí. Rodina Brownových bola v tejto fáze opätovne informovaná o stave prípadu,
pričom ich reakcia zostala tichá, ale konzistentná s dlhodobým presvedčením, že Paulina nezmizla vlastným rozhodnutím, ale v dôsledku nečakaného a rýchleho zásahu. Lucias v poslednom doplňujúcom rozhovore uviedla, že jej spomienky na Paulinu sa postupom rokov nezmenili v jadre, ale skôr v detailoch, ktoré sa stali rozmazanými, no emocionálny obraz zostal rovnaký, stabilný a nemenný. Detektív Havel v záverečnom hodnotení prípadu označil Paulinu Brownovú za neuzavretý prípad bez bodu konca, čo v kriminalistickej terminológii znamená, že chýba nie len páchateľ alebo dôkaz, ale samotný moment prechodu medzi prítomnosťou a zmiznutím. Analýza všetkých forenzných dát bola napokon zlúčená do jedného vizuálneho modelu, ktorý ukázal niekoľko paralelných trás, no všetky sa rozpadali v rovnakom bode, kde sa Paulina posledný krát objavila v dokumentovaných záznamoch. Kriminalisti sa pokúsili ešte raz prepojiť mikroskopické vlákna s konkrétnymi typmi materiálov, ale aj najnovšie databázy textilného priemyslu nedokázali poskytnúť jednoznačnú identifikáciu pôvodu, čo ponechalo túto stopu ako nedokončený fragment. Zvyšné digitálne rekonštrukcie pohybu potvrdili len to, že Paulina sa v posledných minútach nachádzala v priestore, kde sa stretáva viacero možností pohybu, no žiadna z nich nie je potvrdená ani vylúčená. Vyšetrovanie tak prešlo do stavu, ktorý kriminalisti označujú ako statická neistota, kde množstvo dát nevedie k odpovedi, ale len k presnejšiemu opisu toho, čo zostáva neznáme. Kriminalistický archív bol napokon uzavretý do režimu dlhodobého monitorovania, čo znamená, že prípad zostáva aktívny, ale bez pravidelného operatívneho vyšetrovania až do momentu, kým sa neobjaví nový dôkaz alebo svedectvo. Rodina Brownových si aj po rokoch uchováva všetky osobné predmety Pauliny ako tichú pripomienku jej prítomnosti, pričom každá ďalšia výročná správa vyšetrovania pre nich znamená návrat k rovnakému miestu bez odpovede. Detektív Havel v závere svojej kariérnej správy uviedol, že niektoré prípady sa neuzatvárajú vyriešením, ale len zastavením času v bode, kde sa stratila kontinuita medzi človekom a jeho posledným známym pohybom. Forenzné laboratóriá ponechali všetky vzorky archivované pre budúce technológie, ktoré by mohli byť schopné analyzovať dáta presnejšie než súčasné metódy, najmä v oblasti mikroskopických a environmentálnych stôp. Vyšetrovanie prípadu Paulina Brownovej tak zostáva otvorené nie ako aktívna operácia, ale ako tichá konštanta v systéme nezodpovedaných udalostí, kde každý nový pokrok len rozširuje priestor otázok bez toho, aby zmenšil ich počet. A práve v tomto bode sa celý prípad uzatvára len formálne, nie fakticky, pretože Paulina Brownová zostáva menom, ktoré sa v spise nestratilo, ale ani nikdy nedostalo definitívny koniec, len dlhé ticho medzi dátami, ktoré stále čakajú na okamih, keď sa niekto alebo niečo vráti k poslednej minúte a konečne ju spojí s pravdou. Dávajte na seba pozor, všímajte si svoje okolie a nikdy nepodceňujte intuíciu. Niekedy tichý pocit nepohody vie povedať viac než hlasný rozum. Vážte si návraty domov a ľudí, ktorí vás čakajú za dverami. Ďakujeme, že ste tu dnes boli s nami. Do počutia pri ďalšom prípade na kanáli Tichý svedok prípadov.